dámy, poďme sa pozrieť, čo máme v prvom takom tom showbiznisovom bloku, ale hneď povieme, že budeme mať dnes aj niečo navyše. Áno. Ja som inak dlho rozmýšľala, čo tejto partii chýba. Som vedela, že niečo nám chýba, a bolo to niečo navyše. Niečo navyše je kapela, ktorá teda v rámci letnej výzvy, ktorú sme teda vyslali ľudu nášmu slovenskému, tak sa prihlásila táto kapela z východného Slovenska a budú nám hrať počas našich ranných novín. Takže kapela sa volá Niečo navyše, sú to štyria veľmi sympatickí muži. Už sme čo to okúsili a je to veľmi fajn. Písal sa rok 2009, v hlavách mladých chalanov sa premietalo množstvo nápadov a jedným z nich bol aj nápad založiť kapelu. Z pôvodných štyroch členov už traja skúsenosti s kapelou mali a tak ako každá novozaložená kapela, aj oni začali so skúšaním a nezanedbávali ani prácu na vlastných textoch a hudbe. A aj v rámci našej vyhlásenej letnej výzvy tu máme kapelu Niečo navyše. Vítajte chlapci, teším sa, že nám takto spríjemnite ráno a ja si takto pomôžem. William Vilo Zamborský, spevák, ahoj. Ahoj. Ahoj, Vilko, predstav nám členov tvojej kapely. Tak, basgitara Lukáš Vanta, ahoj. Marek bubnuje na bubny a Paťo hraje na gitaru, náš najnovší, teda posledný sa ku nám pridal. Toto je vaša taká televízna premiéra. My sa tešíme, že budete hrať piesne. Ja som spomínala letnú výzvu, ktorú sme teda vyhlásili, v ktorej teda hľadáme talenty. Aký bol váš ten prvý pocit, keď sme vás vybrali a napísali sme vám, dali sme vám vedieť, že teda budete súčasťou ranných novín? No, zavolal mi náš manažer Alex. Ja som spadol zo stoličky, samozrejme, ako inač. Bol som v práci, tak sme sa potešili. Potom som to oznámil chalanom, že tak ideme tam a vlastne sme tu. Tak sa tešíme. Poďme si troška povedať a predstaviť názov vašej kapely, lebo ono je to v skutku zaujímavé. Ako tu vznikol názov Niečo navyše? No, my sme mali hrať prvý koncert a nemali sme žiaden názov. Tak volal mi organizátor, že teda čo tam majú napísať na plakát. A vyberali sme, hľadali sme všelijaké názvy, nejako sme nenašli ten správny. A keď už bol čas na to, aby sa oblepilo mesto plakátmi, tak boli tam tri bodky a niečo navyše. Takže odvtedy to tam tak máme. Takže oni si vlastne vymysleli názov vašej kapely v podstate. Áno, Pavol Bartoš nám vymyslel. Pozdravujeme, je to celkom vtipné. Aký štýl hudby hráte? Hráme gitarovú, rockovú hudbu. Uh-huh. Škatuľkovať sa asi nejak neškatuľkujeme. Každý nás zaradí, kam chce asi. Čiže niekto povie, že sme punk rock, niekto rock pop, alebo kinder punk, neviem. Takže hráme rockovú, gitarovú hudbu. Na scéne ste už pomerne dlho, ale tej hudbe sa 100% nevenujete, vy pracujete aj na iných pozíciách v rámci vašich zamestnaní, tak čo to je napríklad v tvojom prípade? V môjom prípade pracujem na administratíve, takže sedím v kancelárii a cestujem služobne do zahraničia. A ostatný Lukáš. Kinológa tu máme, Lukáša, máme tu kinológa, napríklad, ktorý trénuje psy. Marek sa staral o to, aby sme chodili obuty. A Paťo je elektrikár. Takže. Perfektne, takže vyskladáte si pokojne aj inú firmu okrem tejto kapely. Čo budeme počuť od vás? No, vybrali sme nejaké dve skladby. Vlastne na Instagrame sme mali storku a nechali sme... Hlasovali? Áno, a vybrali sme tam, kde bolo najviac hlasov, tak to sme zaradili. Ako sa volá pieseň? Ako film bude prvá. Výborné, tak sa tešíme. Vy máte už 5 CD-čiek vonku. 3. 3 dokonca. No, tak som vám predikovala ďalšie dve navyše. Diváci vás môžu vidieť a respektíve ľudia, ktorým sa zapáči možno vaša hudba aj prostredníctvom našich ranných novín v nasledujúcich možno týždňoch, dňoch, mesiacoch, lebo budete koncertovať. Budeme po celom Slovensku v podstate. Najbližšie v Kolárove a potom máme ešte do konca septembra už máme zabukované nejaké akcie. Takže vy pochádzate inak z Bardejova. Áno. Výborne. Tak sa tešíme. Pozdravujeme celý Bardejov a na celé Slovensko vám zahrá kapela. Už o chvíľku niečo navyše. Môžete pridať zvuk na vašich televíznych príjimačoch, pretože si tým zabezpečíte jeden slušný budíček, hlavne pre celú domácnosť. No o 7 by už nikto nemal spať. Teraz prichádza niečo navyše. Ako blázon, svetrom sa preteká, pred všetkým.
som. A včera 18 prežívam krásne leto. Vrodiam sa fotkami, kedy že vtedy viem to, čo bude za nami. Spomienky idú ako film, čo bol, to už nezmením. Hoci som prežil mnoho rád, len na tom krásne spomínam. Spomienky idú ako film, čo bol, to už nezmením. Hoci som prežil mnoho rád, len na tom krásne spomínam. Kúšku v pivnici a strašnú bolesť hlavy po prvej opici. Mali sme prázdne vrecká, no to sa nemení. Boli sme malé decká, bez starých korení. No! Spomienky idú ako film, čo bolo, to už nezmením. Hoci som prežil mnoho rád, len na to krásne spomínam. Spomienky idú ako film, čo bolo, to už nezmením. Hoci som prežil mnoho rád, len na to krásne spomínam. Wow, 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 asi vyčerpali všetko, čo sme si pre vás pripravili v rámci dnešných ranných novín, ale máme ešte niečo navyše. V Talóne máme fantastickú kapelu, niečo navyše, ktorí budú hrať pieseň Keď padneš. Chlapci, ďakujeme, že ste boli súčasťou našich ranných novín a divákom želáme ešte krásny deň. Počítať, pýtaj sa pre hlavu.